Nazdar ľudia! Nazdar! Moje meno je Sof! Moje Patrik! A dneska tu bľačíme jak debili. Pretože nemáme mikrofón! A? Vy nás len tak počujete. Presne tak. Navyše, dneska sme na inom mieste, vy to možno tak necítite, ale my to tu cítime dosť. Pretože okolo nás veľký priestor je tu ozvena! Akurát sa nachádzame u Paťovej babky, Áno. ktorá býva o 2 vchody vedľa mňa. Takže pre mňa to je tiež výhodne, že nemusím sa tam trepať za Paťom. Oni sú okolo. Takže im nemôžem povedať, kde býva moja babka. Našli by som tam. A toto je ešte jedna zaujímavá vec. Nachádzame sa v miestnosti, kde je viac hodín, ako je v obchodu s hodinami. Takže to stále bude pípať. Na schvál ich spočítam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Určite ešte nejaké nájdem. Počkajte, teraz počítame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. No ty počítaš aj tie, čo sú v skrinkách zmrt. Ale aj te budú zvoniť. A prečo nie? Dobre. Najbližšie to zazvoní presne o 9. Čo? No. O 5. Dobre, od zbytočnosti ozvenia hodín. Máme koptašku! Máme kop jednota na nákupnú kartu. Jej! Olga Nagiová. To by strie. Dobre, môžeme začať. Nepamätáte niekto, kde sme skočili? Ja viem, kde sme skočili pri Alienovi, rovno. Pamätám si, kde sme skočili, tu sme skočili, tu si hovoril, Paťo, ja to serem. Pamätáš? Hej, náš Matej. Náš Matej, ten ho mňa zlouhatej. Vidíš, že to bolo svoje. Zatváram sa to veľa. Otváram. Joj, počúvaj. Ja ešte zatiaľ žalúzie. Palivo do kamenometu. Pokúkáme, nič tu není. Nebolo tu vtedy tá naša kamoška? Nie, neviem. To bolo inde. Viem, že minulý deň bol dlouhej. Ale chodoriti. Náš Matej, ten ho měl zlouhatej. Teraz sme pozerali inú verziu. Náš Matej, ten ho měl chlupatej. A jebal tam niekoho, ježiš, bože. Takéto pesničky, to iba uchylní detkovia môžu natočiť. Ježiši, to sa... Počkaj, schválne si spomeniem na jeden rým. Když zaplatím veľkú rundu, môžu ti pak lízať bundu. No, prečo nie? Toto normálne bolo, teraz si fakt nevymýšľame. Môžeme vám dať aj link do popisu, keby ste chceli. Na konci vám to pustím, jo? Na hravku. Ale pochybujem, že by to tak chcel. Presne. Budete ležať v posteli, budete počúvať, príde vaša mama. Budu si moc lízať bundu. A když zaplatím veľkou rundu, tak ti budu lízať bundu. Ja si to tam nedám. Dáš len po 5 sekúnd. To ti nastavím ako zvonenie, Paj, teraz. Potom ti cez hodinu zavolám. A že budu ti moc lízať bundu. Pretože budem úplne určite a budem mi práve platiť napríklad ten výlet. Budu ti... Počkaj. Když zaplatím veľkú rundu, budu ti pak lízať bundu. Pán! Veľký rán! Firma Papež. Nepočuť si to pustí. Sa otvorili dverce. Papieru. Odu, takéto. To vám vybandia, ešte nemajú. Dobre. To sa potom hájí. Ja som mať plánovaný fajn a všetko. Takto sa to robí. Haňo? Až zaplatím veľkú rundu, budu ti pak lízať bundu. Tu teraz nemôžeme ísť tam dole, bo tam sme šli. Zase tam. Teraz mu tak tí plameňové to. Ani... Do tých rozkrokov. Úst. Jako serem. Ústnych Jako rozkrokov. serem, Matej. Náš Matej. Nesek. Má rouhatej. Má na ňu ambambulu. Ja si idem pozrieť na výsledok.
tu krásny mobil a hneď ho rozjebal. To čo? Rudo, automatická brzda sleduje. Na mňa. What? Oh. Idem ja. Neprášil! Klapeč chytá rage. Neprášil! Ujo Joško, či Janko má na unitou rukou. Ujo Janko má teraz nad nami tvrdú ruku. My sme mali minulé. Teraz od nás stýra. Tvrdá ruka Janka Hraška. Uja Joška. Uja Joška. Janka Hraška, no ty si kvalitný bol. Janka Hraška, to jak teba, Pablo? Ja neviem. Máte jít? Prosto. Som trla. Janko, pardon. Ja to furt prosím zlým Joškom, lebo Joško volám svoju sestru. Chápete, moju sestru volám Joško. To taký štýl mám iba ja. Ale vôbec sa tak nemá byť. No, Injektor! vezmi. Má na ním bambulu, dráždím ambulu. 3 dní v týdnu. Zrúbe sa. Debilné pesničky ľudia. Koho to napadlo? Budeme sa sústrediť teraz na hru a nie... Nebudeme sa sústrediť na to, akýho môžu mať spústa. Nebudeme sa sústrediť na účelné pesničky milionového detka, ktorý stratil svoj hudobný... Viete to? Detko s gitarou beha po meste, skáče si tam a spieva si. Naznáte, ten má klupatej, má na ňom ambulu a dráždi s ním andulu. Teraz sme zničili kameru, lebo bolo trošičku málo úchylná. Rýchlo bolo, keď mi ďalej. Poď! Ja som dal omylom auto hore. Nevadí. Do prdele. Nová smrť, kámo. Tak teraz aspoň vieme, že tú kameru už niečo nemám. Čo robí? On tu normálne prčia. Tak je tam tam. Zas. Poď, zhasni to sa. Ach joj. Takto keď to hráme dvaja je to nuda, lebo sa musíme furt tak striedať. To človeka časom omrzí. Chcel by si to hrať sám. Ne. Alebo to. Mal by som od teba pokoj. Také ničky. Prvýkrát som sa dostal sem. Dole. Ja už to mám zostrelili úplnú kameru. Ako je možné, že vždycky to visí len za ten jeden roh? Že vždycky to zostane vysieť na ten jeden roh. Na tým sú už rozličné. Á, boha. Wait. The lab can be separated from the main station. Bring it back online and systems can reconnect. Rýchlejšie, druhý den, ucho nepríde. Chápeš, tam ťa prebolol som v kostu. Už je raz voda. Čo sa tak natáča? Aj. Ale doriti zase. Jeden náš mentálne nekompletný spolužiak hrá zase fotbal s jeho asi rozumovou vrstvou. Takže asi s 5-ročnými deťmi. Ja to nejak vysvetliť nedokážem. On tu príde a hrá si fotbal s 5-ročnými deťmi. Tu skočím, no. Presne tak. Tak ja by tebe sa asi pokšil. No dobre, pokračuj. Vieš tom, že tu nefunguje, lebo tu je ten okruh, kde musíme niečo nájsť.
Musím sa presnať, že nie. Ja sám som to moc dobre videl. Ty si prišiel, vyslal si sa na slov a hneď na to si to požral. Nemaj, asi nás vyslal. Uchylný. Som ho ani nevidel. Ó, našli sme to. Nie. Ale poďte do prdele. Aha, jak sa myslí. Jojoško. No ukazuje kávu. Janko. Je tu. Moc svetla. Počkaj. Pozri sa sem dole. Niečo mi to tu pripomína. Ten nie je. A tam boli čudláky. Vidíš? Tu. Tak niečo. Obnov si energii. Ach, už. Hľadáme cestu do neznáma. Áno, obnovujem energiu. Ak sa mu to nechce. That's it. I can see a power spike. Now, reconnect the lab systems to Sebastopol from the console in the central lab. We're counting on you, Ripley. Hazardous material leak detected. Stanica! Yes! Minutý. Ó, tu je matrice. Teraz ja pôjdem mať auto. Musím sa ťažovať, že ty už si tu dlhá. No přece turí. Dúfam, že nás budete počuť, inak to bude dosť náhodné. A dosť. Ako naše prvé video. Bolo ja. Toto je taký pekný notebook, že by to mohlo utiahnuť. Moving to connection on the USB. Udać tej laboratórium. Zapracujcie pekne ręce, szopy trochę ulewa, robotnik zahamuje alarm. Zo mňa bude letuška. 65, už ďalej byť ani nemôže. I będziecie wcale tak to rovno, I'm sorry, ale widzę Ripley. na szybko. Facility jettison procedures No! have the door. Don't fucking do this to me! Ono nás to odpadlo aj s ním. No, ono nás to odpadlo celou tomu počinu. Ale sme chceli odpaliť jeho. Hej. To bolo. Stand by for gravity backup. A to si hovorí, že je náš kamarát. Please proceed to the nearest airlock and await Po 12 hodinách si môžeme uvedomiť, že som smrť nás podrazuje a bol znovu zabiť. Čo tak blázní? No gravitáciou. Nejako dám neviem. No, pekne. Nieko, musíš mať tú prepážku. Keby si pobehol. Vôbec. Bež! Idem, čo sa vám dá. Please proceed to the nearest airlock and await emergency response notification. Airlock pressurization initiated. A som sa dostal ďalej. Rafinovanie, kompromisky, dokonalý systém. Jeden hrá, umrie, presunieme sa na zo stoličiami. Oni s tou rukou. Ach jo, Paťo. Teraz už neviem, čo sa stane. Lednička.
Ani čo bu. A som na to hrdý. Vždy, keď je poviem Nikola, tak mi netripovajte, ak to je ste. Znaš, že sa ťa omlčí. Paž! Paž! Nebra! Staň na chod. Dobre. Attention. Please remain calm and proceed to the nearest exit. Odpíše, že za... Napíše, že za chvíľu. Aká chvíľa je tá chvíľa? Poviete, že akurát musím zabiť. Zabiť aliena. Omračiť. Lekaničku si daj. Takmer zdrbali na túto, na sedačku. Napíše, že musím zabiť mimozemšťa na Proceed to the nearest exit. Máme na výrobu. Áno, áno. Áno. A zase. I'm sorry. Potem tu nájdem. Attention. Please remain calm and proceed to the nearest exit. Dobi sa. Do tých dverí ušlo. Don't fucking do this to me! Po druhýkrát to si dobre. Ale to je Mám nové kľúče. a ja si priebram. Má takú sníh. Ale ja uznám. Please proceed to the nearest airlock and await emergency response notification. Please proceed to the nearest airlock and await emergency response notification. Airlock pressurization initiated. Tak sa sme pekne Airlock pressurization. Ja się opravujem. Počkaj, spýtam, či nie ste u Arande povedali. Airlock pressurization. Reset to the nearest airlock and await emergency response notification. Šupni to. Ja som to šupol. Ale kapka. Airlock pressurization. 75% complete. Airlock pressurization complete. Airlock open. Please proceed to the nearest airlock pressurization complete. Response to airlock open. Airlock pressurization. Oh shit. Response Tu bolo čo za turbo?
načítavania. Ale to nevadí, už sme sami. Jej, daj na to. Ak to ešte nejakého poznáme, uvidíme, tak už vyskočím z okna, ale Pekne. Ale viac žerených byť nemôže. teraz už je to iné. Teraz to už budú len Androidi. Čože smutná. Vyslal si ten obod, vyzeráš tu jak chuligán. Náhodou, vyzerá v tom mega. Open. Open. A Open. teraz sledujte to tuto. 3, 2, 1 a vyzlečená. A zrazu sme na ním. Hello? Hello? Can anyone hear Teraz me? som si dal Prečo obušok. mám len 70? Ripley, is that you? Teraz som si dal obušok. Yes, wait! Me, you son of a bitch! Teraz potrebujete iný druh v You horách, locked nie? me in! You blew the lab into I space had and no choice. No choice at Teraz all. môžem buchať na tým You stlačiť saw viac that thing? You než saw what it could do? I had to get Ale it off the station. nemôže dýchať náhodou. No, dýchať nemôže dýchať aj v bolesti. use me as bait! Leave me to die! Asi. And it goddamn worked, Ripley. It goddamn worked. I got that thing. Jettisoned it into the gas giant. Nemôžu dýchať. The station's safe. There's that. And there's the fact that you're a heartless bastard! I'm heading back to the Bureau. We can discuss your methods there. Replay, kom. Ripley out. Hej, trafili. Pokračujeme. No poď, ženská, ukáž svoju silu. Ukáž Čo, ja svojho... som dúfal, že ma to chytí. Otvor svojho vnútorného halka. Kde je byť kamera? Á, pozri. Páči mňa. Život je hneď fajn. Toto video bude večera spracované. Keby sme išli k Nikole, to by bola sranda. Ona má takého mega zlatého potkana. A ja by som zase s ním bol celý deň. Fajn, chceš dať do vnútorný halk do budca. Ešte, lebo Rud vás nemá rád. Softiček má rád iba potkanov. Jasne. So zvieratami si viac rozumiem ako s ľuďmi. Zoológ. Čo? On má rád zvieratá. A ja hrozne milujem vôňu koňreňa. No, on svetuje korenie. Nie úplne, ale proste... Páči sa mi. Fetiši na koreni. Aha, tak vtedy ma už pamätáš. Ak sa volá ten, čo na zvieratá? Zoológ. Ako sa volá... Zoofil. Zoofil. Ako sa volá ten, čo je na babi? Sexoš. Alebo jak tak. Jak sa volá ten, čo je na koreni? Paťo. Ó! Ale brokovnicu. Si dáš prdel. Na koľkokrát s tým dáme toho? Na jednu do hlavy. Jednu? No na jednu ranu ho zabijeme. Jedného androidíka. Ne, že máme iba 5 nábojov. Podľa mňa to budú androidi. Verím 5 tomu. náboj. Môžeme zabiť 5 mrdov. Nemôžeme, lebo my sa nikdy netrafíme, sme kripli. No, ty si pritom. Sme kripliovci. Kripliová. My sme proste kripli od narodenia. Stupni kartu. Hej! Čírov náhodou ju máme. Čírov náhodou by mal ten typko, ktorý sa ťa nemohol dostať, ale potreboval vstupnú kartu, ktorú mal vo vrecku. Je to... Už som myslel, že nám to nepovolí. Hej, je tu ľadlo. Mám Aké chuť si viac strieľať. Aké stvorenia tu nájdeme tentokrát? Napríklad zlé svetlo. S neprestrelným sklom. Je ďalej, než si myslíš. Svet. Superbo prírody. Keep moving. Ďalšie. Je ďalej, než si myslíš. Idem dobre? Ide dobre. Ideš úplne zle. Á, bežíme si, bežíme. Mne si bije srdce 200. Za rok. Áno, za rok. Musíme použiť možák. Ale na čo? No toto vyhorí hneď. O, husté. S brokovnicou. Ale čo by brokovnicou do toho Bolo by mali? husté, keby sa to dalo urobiť viacerými spôsoby, že to urobia. Napríklad odpaliť to brokovnicou. No, to by bolo tiež mega. To by táto hra už stála za niečo, ale... Ešte dajú viac možností, ako to sebe. A to sa na to vybujú. Moja matka sa bola búľa. Napríklad nie len hľadať vstupné kódy, ale napríklad odpaliť to niečo, nejaké výbušniny, keby to dali. Moja mačka sa volá Guľa. Guľa je geometrický tvar. Rovnako ako trojuholník. Moja mačka je Illumina. Á! Bez jedna prázdnota. To je fakt. Ľubiná číča.
Čičinka! Naša čičinka. Hej, Mám čičinku. nemám radšej. Čičinko. Na rozdiel od seba ich nemám. Mňa škrabu. Ja milujem. Mám doškrabané ruky od čičinky, od zajaca a od šivy. Jak ťa mohol poškrabať zajac? Pohrísť, poškrabať, vyčúrať. Teba milujú všetky tvory. Že Iba čajky ťa nemajú radi. podako. Ja len objasňujem fakt. Počkaj, to čo bol za zvuk? Co tu děláš? Je zlý, je zlý, Si zlý, si zlý. je zlý. Je zlý. Vyjel si ty oči. Brokovnicu. Ne, zlé tlačítko, zlé tlačítko. Jau, Jau. to je zmrt. Tu máš ty koňa. Dobré. Vieš, čo bolo prdel? Aj, jak nás ogrcol? Vieš, čo bola prdel? Normálne, že máš takto v rukách také kabliky úplne vytrhnuté zo steny. Iba, že vidíš to, vidíš robota, prídeš ku stene, vydrapíš nejaké to železo, vyťahneš kabliky, no poď, poď. Škrt odletí. Taký svok. Iba tak čakáš, kým príde jedno, neopreš, prídeš a iba škrt, ideš o to a... Čo robíš? Mŕtvolík si neuctil. To je také husté. To budeme robiť s každou nádržou, ktorú nájdeme. Poď rovno, šprintuj, prešprintuj to. Počkaj. Tiež si myslím. Alebo inak. Si myslím. Si myslíš, hej? Jo. Hej? Jo. Ne. Ešte. Jo. Skip out. Marshall is so fucking oh my god. What is the Marshall? No, vracam. Marshall! Safe station! Iným názvom American Genditsan. Hej, som to očil. Hej. Končíme. Ešte počkaj, chcem pozrieť, čo bude v ďalšej miestnosti. Potom. No ďalšie. Čo tam? Aj tak, tu sme nemali ísť, tu je len safe. Tak kúkneme ešte, kam máme sa dostať. Ale dobre, že sme našli safe, to sme možno ani nenašli. Je tu, Víťa. Hej, vy zmrdne tu. Nechám sa zabiť, jo. Chceme sa neho zabiť. Nechaj. Môžeme? Áno. Nie. Daj trubicovú bombu. Vidíš? Máme? Áno, máme. Počkaj, nie to? Erko. Počkaj, to bolo čo? Ukáž? Čo? To bolo trubicová bomba, áno. No, veď máme. Dobre, Tak tak to je nastavené. 3. Tu si ju umiestnime tak, kde? Umiestnime, tá sa hádže. Ale dá sa ju umiestniť, Erko. Vidíš, tu si položíme. Kedy sa odpáli. To nikto nevie. Dáme si, že a takto sa to robí u nás doma. Asi sme trochu umreli. Dobre. Počkaj, niečo chcem skúsiť. Ale Tiež si chcem odpaliť trubicovú bombu. Ale iný spôsob než ty. Iný spôsob. Best spôsob ever. My ju máme, nešpetku. ľavé tlačítko. Nemám. Proste levšie. Jak si to umiestnil? Erko. Nie, problém to má. 3. Nie, trošku ústup, nech je to lepšie vidieť. Tak. Palili bok loni! Hovor.
naznačia, Želáme že je čas končiť. skončiť. My sme vás mali radi, aj máme. Aj Ariana, ktorý už hádam není. Dobre. Jak sa tak dívam na dneska, by sme to mohli skončiť? Ideme von sa prebehnúť. Ideme sa trošku vyžadiť. Vyžadiť! No dobre. Moje meno je Sof. Môj Patrik. My sa s vami lúčime. A Zara.